Bastio, vítam vás pri prvom informačnom vlogu a v tomto vlogu ide o to, že asi nebudem teraz natáčať videá, lebo vidíte aj na hlase, môžete spoznať, že som ochorel, mám trocha nádchu, teraz si musím dávať také kvapky do nosa a tak. To je proste jedno, čo si musím dávať, ale proste mám nádchu aj to také blbé komentovať, lebo nie je to ten originálny hlas. A neviem, a nechcem zase robiť bez komentára video, to by sa vám asi nepáčilo. A ešte vám chcem povedať jednu informáciu, že aj keď budem, tak asi to video... No, to by bol blbý nápad. Takže to by bolo všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám to páčilo, tak dajte chriptavý like. A pokiaľ chcete niečo k tomu dodať, napíšte do komentu. Alebo odoberajte, lebo viem, teraz ma nemusíte zbadať niekedy. Tí, čo ma odoberáte, môžete im povedať, ale... Teraz voľako som sa tam vymazal z toho hľadania proste, že naťukáte si bazelito a proste ma tam nenájdete. Voľako, ja neviem, voľako sa to bublo a nie som tam. No neviem, čo to je za poruchu, ale budem to čo najskoršie riešiť a to je tak všetko, čo by som vám dodal. Takže bas bas.